ďalej by som chcel poprosiť svoju ďalšiu kolegyňu, Katarínu Baštekovú. Takže takto, pokiaľ pripravia veci, tak ja sa troška vyspovedám. Budem sa tie isté otázky pýtať ako každého. Prosím ťa, ako dlho študuješ? Kde? Na Brečnej už 5. rok. U koho? U pani učiteľky Božkovej. Výborne, prosím ťa. A na tých súťažiach si bola, alebo koncertoch, alebo kde sa chystáš? No, na súťažiach zatiaľ žiadnych, ale na koncertoch som vystupovala v Stupave ako v základnej škole umeleckej, v kostole alebo v dome dôchodcov. A chcela by si niekedy ísť aj na nejakú súťaž? Musím ešte pouvažovať, uvidíme. Ja si myslím, že by si mohla ísť, lebo hráš pekne. Myslím, že o chvíľku to budú počuť aj ľudia takisto v publiku. A čo sme si vlastne pripravili na dneska? Pripravili sme si o... Karla Filipa a Emanuela Bacha. Áno, čo sme nové. Na to sa tak doplňame, to je tak nové a pekné. Dobre, tak sa pustme do toho.